Po niekoľkých rokoch, keď sa záver rally sezóny presunul z Prahy do Slušovic, sa v tomto roku vrátil naspäť a záver sezóny tak patril jubilejnému 25. typkár z pražskému rally sprintu 2019. Na štart súťaže sa postavila 60 posádok, pričom nechýbala nielen česká, ale ani slovenská rally špička. Pri pohľade na zmesku súťažných vozidiel treba povedať, že sa tu rally fanúšikovia mohli naozaj cítiť ako v siedmom nebi, keďže v Prahe mohli sledovať v akcii celkovo 25 vozidiel špecifikácie R5, ale aj štvoricu VRC-čiek, množstvo silných štvorkoliek patriacich v minulosti do skupiny N. Túto plejádu nádherných vozidiel doplňalo aj množstvo rýchlych dvojkoliek či niekoľko historikov. Slovensko zastupovalo 6 súťažných posádok, ktoré sa napriek nie najľahším rýchlostným skúškam vôbec v poriadne nabitom štartovom poli nestratili. Úvodná štvorica rýchlostných skúšok sa konala mimo centra pražského rally sprintu, ktoré už tradične sídlilo na Strahove. Po týchto úvodných 4 testoch v úlohe lídrov priebežného poradia do servisnej zóny prišla dvojica Slovákov, a to Martin Kočí a Igor Bacigál, ktorí sa vo vozidle Škoda Fabia R5 stretli prvýkrát, pričom spoločne reprezentovali Škoda Slovakia Motorsport. Samozrejme, nás zaujímalo, ako im to spolu funguje. Tak zatiaľ fajn, zohrávame sa a ide sa rýchlo tu na dneska od rana. Povedal by som, že sa snažíme ísť rozumne aj na čas. Bolo to veľmi ráno zradné, veľmi sa šmykalo, čiže zatiaľ tak, aby sme zostali na ceste, ale myslím, že sa budeme snažiť určite to udržať, ako to je, a bude treba určite pre to trošku pridávať. Štvrtá priečka celkového poradia v tomto momente patrila posádke slovenského Rufasport týmu Poliakom Grzegorzovi Grzybovi a Tomášovi Borkovi. Napriek nie zlému umiestneniu však bol Grzegorz poriadne napajedený. Som moc zlý, pretože mieli sme úplne iné vozidlo domluvené, to na ktorom Slovakia Ring mieli sme ísť. Chlapi udelali polepenie stejne, zevnútr vyzerá to tak samo, udelali z toho Evo. A vnútri je to staré vozidlo, my sme o tým neznali. Ani fotel, ani pasy, nic nie fungovalo, ani tlumiček, seta vôbec, rozkręcony rebound na zero. Z vozidlem sa nedalo iść dobre po ceście, dopiero na drugie koleso sme to trošku oprawili. Sme moc zlí, pretože no, jak 20, nie wiem, par roku zawodim, to nigdy w żywocie jeszcze tak mnie w idiota nikt nie urobił, no ale widocznie tak musiało być. Ďalšou slovenskou posádkou v priebežnom poradí na 11. priečke boli Igor Drotár a Imrich Ferenc, jazdiaci rovnako ako predchádzajúce dve posádky na Škode Fabia R5. Tu prvú rýchlostnú skúšku sme išli tak, aby sme zistili, čo je, lebo je to mimoriadne extrémne klzké. Druhú rýchlostnú skúšku takisto na tie dva prejazdy, aby sme ostali na ceste. No a v tretej rýchlostnej skúške sme trošku spomalili pri Semeradovi, lebo bol mimo cestu a nám ukazovali, že stop. Vypli sme ALS a chvíľu sme išli bez ALS, tak sme to, tak hádam, nejakých 4-5 sekúnd sme stratili maximálne. Ale som spokojný zatiaľ. Škoda tej ďalšej rýchlostnej skúšky, že bola teda anulovaná, teda sa nejazdila kvôli havárii, ktorá tam vznikla, ale je to mimoriadne klzké a náročné, takže není čo sa diviť. Slovenský Camiro Racing Team reprezentovali hneď dve súťažné posádky, obe na zhodných Fordoch Fiesta R5. V ich prípade mal trochu navrch Tomáš Kukučka, ktorého sme spoločne s Petrom Vejačkom v tomto roku na Slovensku ani nemali možnosť sledovať. Predstavili sa spolu iba v Rumunsku na rally Arad a Tomáš si strihol na domácej pôde iba nejaké tie kopce. Žiaľ, kvôli pracovnej vyťaženosti som musel vynechať aj moju obľúbenú autoshow, ale som veľmi rád, že sa podarilo odštartovať tu na Prahe. No, musím povedať, že počasie nás riadne vytrápilo, keďže v noci sprchlo a bolo hodne blata. Ale sme tu, celkom dobré časy, takže užívame si to, bavíme sa, máme tu kopec známych reklamných partnerov, takže tak to má byť. Rovnako v rally aute dlhý čas nesedeli ani Štefan Rosina a jeho spolujazdec Adam Gemery. Tak my sme s Adamom išli spolu do Pšinskú zimu na R5-ke, Fieste. Ale je to úplne niečo iné teraz na tom asfalte, musím povedať. A je to také, no je to zábava, je to niečo nové pre mňa, lebo ráno bolo dosť klsko, dali sme trošku možno nie ideálne gumy. A tak sa učím, akože je to fakt zaujímavá disciplína to rally. A do šestice nechýbali ani bratia Lukáš a Julius Labdavský, ktorí spoločne reprezentujú Subaru Rally Team Komárno.
tie prvé dve verzie, respektíve 4, tie sme fakt išli tak, že sme sa snažili prežiť, pretože sme mali len suché pneumatiky, respektíve nie je moc ideálnu voľbu obutu, ale momentálne teraz na tomto okruhu to sa snažíme vynahradiť a užiť. Po tomto servise, v ktorom mechanici urobili drobné opravy alebo aspoň nastavenia na strahovský okruh, všetkých súťažiacich čakali ešte dve merané rýchlostné skúšky a po nich posledná exibičná bez merania času, v ktorej mohli zabávať divákov, ale aj samých seba. Samozrejme, túto možnosť využili všetky súťažné posádky vrátane slovenských. Pre ne dopadol 25. typkár z Pražský Rally Sprint 2019 naozaj výborne, keď bratia Labdavský dojazdili na druhom mieste v skupine N, ale aj na 15. mieste absolútneho poradia. Ja si myslím, že áno, nakoľko tá česká špička v rámci našej triedy celkom dosť silno obsadená dneska, že je spokojný keď druhý. Štofimu Rosinovi s Adamom Gömörim nakoniec po výbornom výkone patrilo 12. miesto absolútneho poradia. Veľmi som spokojný. Ja sa s Kukom chodím naháňať na ten lad. Sem tam vyhrá on, sem tam ja. Dneska som ťa za kratší koniec, ale dobre, pohodičke. Som vás sám prekvapený, čo sa nám podarilo. Spomínaní Kuko, čiže Tomáš Kukučka a Peter Vejačka, vyhrali nielen tento tímový mikrosúboj, ale patrilo im aj 11. miesto absolútneho poradia. Je pravda, že som si na začiatku úplne neveril, vždy tie druhé prejazdy RZ-ov boli lepšie. Napríklad na tejto okruhovej som si dal sám sebe 22 sekúnd, čo je akože fakt dosť. Ale musím povedať, že aj ma troška vyhecoval Štefan Rosina, pretože bol pol sekundy za mňou, tak som aj naozaj nešmykal, išiel som čistú stopu, takže na tom čase sa to hneď prejavilo. Igor Drotár s Imrichom Ferencom odviedli v Prahe rovnako kvalitný výkon a v cieli im patrilo 9. miesto absolútneho poradia. Tie podmienky dnešný deň boli fakt veľmi zradné a náročné, čiže dalo sa hrať vabank, buď proste dojsť do cieľa nejakým dobrým časom, alebo skúsiť, snad to vyjde. No ale aj napriek tomu som veľmi rád výsledku, ktorý sme dosiahli. Sme v podstate druhí Slováci. Na Pražskom rally sprinte pred nami je Martin Koči, druhý sme my, čiže tá tradícia, ktorá sa ťahá s nami, akože aj v záverečnom hodnotení majstrovstiev Slovenska sa opäť potvrdila. Veľmi sa teším, mám dobrý pocit, skvele pripravené auto, super mechanici, super principál ako majiteľ šéf týmu. Miňo išiel ako spolujazdec veľmi dobre. V podstate všetko fungovalo tak, ako má byť a snáď aj to nám dalo to krásne umiestnenie. Ak by si niekto pred poslednými rýchlostnými skúškami myslel, že sa už nebude na konečnom poradí po dvojitom obkrúžení Strahova nič meniť, veľmi sa mýlil. Už v prvom zo spomínaných dvoch testov totiž klesol vedúci Martin Kočí na druhé miesto a po druhom dokonca na konečné štvrté miesto absolútneho poradia. Tak my sme v predposlednej vlastne dostali dosť veľa, my sme dostali 10 a spadli sme z prvého na druhé a teraz tejto sme ešte spadli zás, neviem, väčšinou mi tu nasedí ten strahovský okruh, ale hlavne bola škoda tá strata vlastne tu na prvýkrát, tak sme mali zle gumy, no, mali sme tvrdšie pneumatiky a šmykalo sa mi, tak sme šli trošku opatrnejšie a to bola asi chyba teda, ale OK, okrem toho bol pekný deň, myslím, že s Igorom sme sa celkom zohrali, že to bolo fajn, takže teším sa. Tretie miesto absolútneho poradia patrilo nakoniec českej dvojici Vojtech Štajf a Radim Kotlář na Volkswagene Polo GTI R5, ale na druhé miesto sa posunula dvojica Grzegorz Grzyb, Tomáš Borko, ktorí, ako vieme, reprezentujú slovenský Rufa Sport Team. Sme rádi, preto sme druhí v Prahe. Je to zavšet taký veľmi ťažký podnik. Prijazda tutaj moc majstrov z Polska, ze Slovenska, z Českej republiky. Každé zna tie RZ-ty hodne dobre. Akurát tento rok bylo tak, že dvie RZ-ty, ktoré išli mimo Prahy, byli skoro nové, pre mňa určite. Ja som ich neznal dobre. Počasí taký bylo hodne ťažké, šmiklavo, trošku aj ledu bylo. Trzeba było dawać pozor. No my nie do końca z teamem jsme sa dohodli, tak jakby to miało być, tak jak říkałem przed tym, ale na koniec to już ustawiliśmy vozidlo, już to fungovalo úžasne, mogliśmy tlačiť i dalo nam to druhé miesto. Jsme veľmi radi, šťastliví i myslím, že tento rok to je taký, že stále jsem druhý. Len na Rzeszowie jsem vyhral na Slovakia Ringu, ako také osobné podmínky a takto Slovensko druhé, tutaj druhé a všude druhé, takže môže tak malo byť tento rok. Víťazstvo na 25. typkár z Pražskom Rally Sprinte 2019 nakoniec odviezla česká posádka Jan Černý, Martin Tureček na Škode Fabia R5.